Ja vás zdravím pri ďalšom mojom agrovlogu, tentokrát z kombajna. No, akurát odchádzam od zoslúžieb, sa mi nepodarilo skôr kamerovať, lebo mal som toho dosť. Som aj postrekoval, popri tom som aj kosil, takže mal som čo robiť, aby som to stíhal všetko. Údržbu a tak, takže vôbec som absolútne nemal čas na kamerovanie. Kosil som tu približne týždeň aj pol. Je to v Nevidzanoch. No. A kompresor som si domontoval na vzduchový opukovanie. Chcel aj natáčať, len nejak sa mi nepodarilo spustiť kameru. Som mal také technické problémy. Včera by bol zaujímavý agrovlog, lebo sme kosili tam tých kopcov, no tak odtiaľ toto moc aj nevidieť, ale dosť veľkých kopcov sme kosili. A bolo to zaujímavé. T-čkom 660, čo som, a ich kombajn V650, I-čko, a ešte klas, nejaký to je klas, taký úplne starý dominátor, či také niečo to je. Prvý deň, čo som tu bol, som kosil repky, som dostal nový nástavec na lištu. Tak sme prvý deň kosili repky, to jeden deň za jeden deň sme skosili, lebo boli dažno, mali byť dažde, aj boli dažde. Tam vzadu v tých kopcoch, to sme kosili, tam boli repky, tam vzadu aj sa práši, tam disku, len to neviem, či vidíte takto cez kameru. Potom som prerobil, to je napršalo, takže akurát vyšlo, takže som prerobil do pšeníc. Boli sme nejak jeden deň, dva sme boli doma, alebo jeden, no tak nejak. A potom sme išli trošku naspäť, aj s postrekovačom už. A toto, čo sú tieto kukurice, toto bola prvá kukurica, čo som striekal, prvé pole, to bolo druhé pole. Ešte tam boli ďalšie dve, dohromady nejakých 400, okolo 400 hektárov. Som striekal, to som tak striekal, že od rána, od tej 7. do 12. A lebo tuto boli dosť veľké rosy, takže aj tak skôr než o 12. sa nešlo von. Vtedy som striekal a potom akurát som prišiel, som presadol a šiel som postrekovať, či kosiť. Kosili jačmeň, lebo oni to tak majú celkom dobre spravené, že čím majú menej prejazdov, takže všetko dohromady, či to bola pšenica, proste išli sme von, bolo tam jačmeň, tak sme kosili jačmeň, hneď vedľa toho bola pšenica, tak sme
prestavili na pšenicu a začali na pšenicu, aby bolo čo najmenej prejazdov. Odvozy sme tu mali 3 liasky, ktoré veselo stíhali, ako nie tej pšenici mali čo robiť, lebo celkom, no celkom pekne sypala, neviem presne koľko, nemám, mne to neukazuje, ale mali čo robiť s tými liaskami, ale tak no, prišli hneď, my nasypali hneď, odišli, takže ako my sme moc veľa nestáli. No dnes ráno prišli za mnou, no že mám sa pobaliť, mám sa oné a že idem naspäť, ako idem naspäť domov, lebo máme piatok, máme dožinky, dnes je útorok a chceli by stihnúť u nás všetko skosiť, aby bolo všetko vybavené. Takže som nahodil naspäť repkovi, ja ono tak len tak nahodil, tak som ho preniesol. Ideme teraz na stredisko k nám a zhodím repkový adaptér a ideme už do pšeníc. Okná mám celkom špinavé, pretože to vždy keď umýjem, tak hneď na druhý deň prší, tak odtedy som si povedal, že to nebudem umývať, ale musím už umýť, lebo celkom sú špinavé, ale tak ma to nahnevalo, lebo trikrát sa tak stalo, že som umýl okno a cez noc alebo na druhý deň napršalo, no hovorím, že na čo som to umýval, keď sa naspäť zaďubalo, tak odtedy som si povedal, že nebudem nič umývať. Večer len chytím metličko, opráším a vybavené. No, tento rok je moc krátka žatva na mňa, lebo som chcel ešte, že pôjdem niekam na nejaké služby, ale naši moc ma nechcú pustiť, lebo niektorí z nás si zobrali dovolenky a ide sa, my vagónujeme či pšenicu, či kukuricu, či takto, takže to sa bude vagónovať. Takže treba tam ľudí, takže idem na vagóny. Takže tento minulý rok, keď som bol, to som bol prvýkrát, no, v tomto podniku som bol prvý rok na kombajne. A to som prišiel domov 15. augusta. A od prvého sme začali kosiť, od 1. júla a 15. augusta som prišiel domov, takže minulý rok bola dobrá, mne sa veľce ľúbilo. Tento rok sme začali nejak 10. tak nejak 12. júla a dnes je 27. Dnes 27. idem domov, možno ešte na nejaké 2 dni robota skončili sme na tento rok, teda aspoň pre žatvu. Takže tento rok je moc krátky, s týmto kombajnom kukurice ani moc nerobíme, teda vôbec. Minulý rok som robil 9 hektárov kukuric, takže to bol jeden deň, čo som bol, ani necelý jeden deň, čo som bol v kukurici. Na to som chcel ísť aj na tie služby, že aspoň niečo si pojazdím na kombajne. No, ideme teraz domov. Už Vlašo hovoril, že sa bude postrekovať, takže idem naspäť na postrekovač. Skončí na kombajne. Hydro sa bude striekať a tak ďalej. 9. dovolenka. Bude taký lajtové týždne, potom príde už neviem či slnečník alebo čo bude, alebo u nás je dosť neskoro sa sial, takže my ešte teraz dokonca myslím, že len teraz je do kvetu ten slnečník, takže
nás veľmi neskoro. To u nich už odkvítá pomaly. Poslanečne, takže sa aj pýtali, že či mám repkový, či mám na slnečnicu adaptér. Takže, nemám, mám na takú kukuricu. Kolegovia majú na slnečník, takže skôr oni keď tak. Takže tak. Som bol nevýzano, ako som spomínal, to je za Vráblami smerom na Zlaté Moravce, medzi Zlatými Moravcami a Vráblami, nejakých 15 km od Zlatých Moraviec, 9 km od Vrábil. No, takže tak. Chodívame aj do Bánoviec nad Bebravou, lebo tak máme, že oni prídu k nám z toho družstva v Pravoticiach. Oni prídu k nám a lebo u nich sa niečo neskôr začína tá žatva. Oni nám prídu pomôcť väčšinou do Riepiek a potom na oplátku sa ide naspäť k ním. Tento rok to tak vyšlo, že sme začali naraz a oni začali kosiť aj my sme začali kosiť, takže tento rok ani neboli u nás, tak nakoniec sa nešlo ani u nich. Nešlo sa ani k ním. Takže toľko k tomu, no. Písal, ktorý išiel do Bobotu. Tam sme sa v podstate aj spoznali. Mi písal, že tam zahájajú kombajny, tak som si nejak chcel vybaviť, že by som tam šiel, ale sa mi nepodarilo. No takže tento rok krátka žatva. Chcel som spraviť viac videí ako zo služieb, tak ako hovorím, že absolútne som nestíhal, som bol totálne vyčerpaný z toho všetkého, lebo starať sa ráno o pol šiestej som vstával, aby som si nachystal či už kombajn, tak aj postrekovač. Postrekovači, tie trysky som väčšinou prečistil a tak, vyfúkať, nachystať kombajn, premazať a popozerať. Veľakrát som našiel strašne veľa, on však vždy bolo čo nájdem. Vždy som niečo našiel, čo trebalo opraviť alebo niečo, takže väčšinou do 7, potom som sa naraňajkoval, išiel som von, striekal som do 12, potom som prišiel naspäť, len som odstavil, natankoval, odstavil, hneď som postriekovač, len som presadal do kombajna, išli sme kosiť a kosievali sme väčšinou do tej 9.
9, 4 na 10. Takže... Dobre, ja sa vám za chvíľu ozvem, lebo musím si zavolať. No, takže... Neviem, kde som skončil. Zostalo nejakých, teraz pozeral vedúci nejakých 180 hektárov robiť, no a tak to už nič máme. Máme klas 770, 10 metrovú lištovú, potom ESCO 690, 690 kies, 10 metrovú lištovú. Máme 3 ako s mojím 3 T-čka. 3 T-čka. Všetko 660. Dve sú I-čkové. Ja som len T660. A mali sme aj Megu. Klas Mega. Predáva. To na tom jazdil jeden tam taký dôchodca. Ten už tento rok neprišiel, takže sa to predáva. Všetko skončilo, koľko som na to čakal. Tak rýchlo to prešlo. Takže toľko no, k tomu. Dobre, však potom sa vám ešte ozvem, alebo ukážem niečo aj z kosenia. Uvidím, či sa mi podarí, že vám nakamerujem aj ja. Budem dávať dole ten repový adaptér. Uvidím, ako sa to bude všetko stíhať. Takže zatiaľ toľko k tomu. Tak potom.